Vilo Čajak má čoraz väčší problém s vlastnou agresivitou. Nezvládajú on ani jeho okolie. Najmä manželka Mária. Tá sa snaží pred útokmi, často posilnenými alkoholom, chrániť ich malú dcérku. Vilo je navyše patologicky žiarlivý. Jeho zúrivým výpadom sa nevyhnú ani susedia. Tí Máriu ľutujú. Majú pocit, že Vilo si takú ženu nezaslúži. Zase tu fajčíte? Zález. Až keď zahodíš tú cigaretu. Zález. Pozri, ide mi to do bytu. Tak si zavri dvere a vyvetraj. A vyser si oko. S vami sa fakt nedá baviť. A veď ti to hovorím celú dobu. Choď dnu, zavri dvere, vyvetraj si, vyser si oko, to je dôležité a budeš mať kľud. Počúvaj, až keď zahasíš tú cigaretu. Čo mám zahasiť? Tú cigaretu! Tvoju hlavu zahodím. Hej, Tvoju hlavu zahodím. Kľud. Ľutujem tvoju ženu. Otvor! Otvor, ty štetka ti! Otvor! Otvor! Prečo kričíš? Sláva. Kým tam krápeš, čo? Idem kúpať malú, prestaň. Už? Áno, je 9. Ľudia už spia, prestaň. No nespia. Zález mrochtá. Zález tým mrochtá! Prosím ťa, prestaň. Až keď sa priznáš. K čomu? Čo s ním máš? S kým? Tuto s týmto hrdinom sa často. Čo s Bože, ním máš? prosím ťa, prestaň, s nikým nič nemám. Ale áno, chrápaš so všetkými. Milo, prosím So ťa. všetkými chrápeš. Prestaň, prosím ťa. Priznaj sa, lebo ťa zabijem! Mami. Dorotka. Neboj sa, Dorotka. Otvor. Otvor, počuješ? Poďme sa okúpať, dobre? Dobre? Aj s kačičkou, aj s rybičkou, dobre? Otvor. Hovorím ti, otvor. Lebo ťa odtiaľ vyťahnem za vlasy! Vylez! S kým si tam? Vylez, počúvaš? Ty sa kúpeš. Dorotka, pozri sa. Taká sa Milane, dá? Teraz sa musíš umyť, čo? Počúvaj, povedz mi, ty ma podvádzaš. Maria, ty ma podvádzaš! Dorotka, čo to je? Podvádzaš? Ty ma podvádzaš? Maria, viete, ťa ľúbim. Ty si moje všetko, vieš? Maria, ty... Štetka! Vylez! Vylez, s kým si tam? S kým si tam? Vylez, čo obidvaja sem, poď! Nechaj nás, chod spať! S kým si tam? Som tu s Dorotkou, prestaň búchať. Nehaj. Po nábreží koník beží. Chceš so mnou spievať? Áno? Po nábreží koník beží. Pozri sa.
Štetka. Vylez! Vylez, lebo... Sečanský. Okúpeme ho? Áno. Sečanský! Vylez, máš tu Milenku! Poď si po ňu, lebo ju zabijem! Počuješ? Viem, že si tam. Viem, že si tam a že čakáš, kedy odídem, aby si mohol moju ženu v mojom byte, v mojej zasranej posteli, ty chudák! Môžete byť ticho? Ty zalez, ty stará chudera, zalez! Ti vravím, Sečanský! Sečanský, vylez! Vylez, ty kúčový ženu, vylez! Čak, prestaňte tu hulákať, dobre? A trieskať, lebo zavolám políciu. Poď si to rozdaj, poď si po jednu, poď! Milo, prosím sa, nerob scény pod domom. Čo teraz? Teraz si vyliezla, hej? Sa bojíš o svoje nabíjaka, čo? Prosím ťa, pod domu takú malú. Si ho prišla zachrániť? Čak, prestaňte tu robiť bordel. Slušní ľudia chcú spať. Ty si slušný človek, hej? Ty si slušný človek! Spamätaj sa, ja s tvojou ženou nič nemám. Je to pravda, Milo, prestaň. Jasné, to hovorte. Hluchému a sprostému dobre viem, ako slintaš, keď sa na ňu pozeráš. Dobre to vie! Toto nemá zmysel, ty si chorý človek. Milo! Milo, vidíš, čo robíš? Ešte sú len zamčené, ešte sú len... Milo! Milo, prosím ťa, prestaň! Ja dobre viem, že s ním chrápeš, dobre to viem, že s ním chrápeš. Priznaj sa, že s ním chrápeš, priznaj sa, že s ním... Volala som políciu! Prídu si po vás! Ty, štetka jedna špinavá. Tiesňová linka 112, ako vám pomôžem? A prosím, že čo sa stalo? Aha. A kde sa nachádzate? Dobre, upokojte sa. Môžete sa ísť pozrieť, odkiaľ... Aha, nepôjdete tam. Dobre. Tak posielam vám policajnú hliadku a záchranku, dobre? Čakajte. Susedka zavolala na 112 kvôli bitke susedov. Operátorka poslala na miesto policajnú hliadku aj záchranku. Kam čumíš? Pozeraj sa, ako zadrhnem! Pozeraj sa na toho svojho chudáka! Ja som vás volala. Pozrite, čo sa tu robí? Máš si svojich písov, dojde, daj mi to! Pusti ma! Au! Pusti ma! Na brucho. Au! A ruky za krbo! Pusti ma! Au! Na brucho, ruky za krbo! A prestaňte! Pusti ma, štetka! Ukludnite sa! Štetka! Ticho! Au! Štetka! Ukludnite sa. Špinavá, prasivá chudera! Na koľkom to je? Na druhom. Koľko si toho vypil? Teraz si kraje? Ako sa správaš? Štetka! Ukludni sa! Pusti ma, ty chudák! Au! Môžete mu dať niečo na ukludnenie, toto je agresor. Pusti ma, ty chudák! Ukludni sa! Pusti ma! Vy ste v poriadku? Ja. Počujete ma? Hej? Podaj mi svetielko. Koľko mu dám? Iba 10. Zvládneš ho? U niektorých ľudí môže alkohol vyvolať agresiu. A až po vytriezvení sa dozvie, aké dôsledky malo jeho konanie. Podaj mi svetielko. Ty štetko! Poďte spíšeme zápisnicu. Čo sa deje? Ona sa utopila. Martin! Prinies veci! Vyzerá to, že vdýchla veľa vody. Budeme intubovať a odsejeme. Adrenalín. Počítam. 1, 2. Raz, dva, poď chyť sa. 4, 5, Pani, vnímate ma? 6, Pani!
Vnímate ma? Bude v poriadku. 10, Bude v poriadku. 11, 12, 13, 14, 15. 2. Poď, vydrž ešte. Raz, dva, hodnoty. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naskočila. Aha, super. Už je v poriadku. Ukludnite sa. Mala som pocit, že som privolaná k susedským nezhodám. No v sekunde sa to zmenilo na drámu, keď išlo o život malého dieťaťa. Rodičia by si mali uvedomiť, že nemôžu nechať dieťa bez dozoru za žiadnych okolností. Úrazovosť je jednou z najčastejších príčin smrti v detskom veku a nesie vysoké riziko dlhodobých následkov. Neboj sa, Dorotka. Ďakujem, už je tu. Vidíš, čo si urobil? Prepáč. Čaute. Vy ste v poriadku? Dobre, kolega už je s nosítkami dole na chvíľu. Je tu, dobre? Pani Čajková. Prosím vás, vy tu ešte zostanete, potrebujem sa vám ešte zápisnicu spísať. Nie, matka musí ostať s dieťaťom. Poďme. Príďte s nami do nemocnice, dobre? Dobre, prídeme za vami. Na malej Dorotke nehoda nezanechala žiadne trvalé následky. Horšie je to s jej psychikou. I napriek svojmu veku si uvedomuje agresivitu svojho otca, ktorý skončil na súde. Prokurátor ho obvinil z týrania manželky, ktorá sa s ním chce rozviesť. Sečanský má na dnešný večer nemilú pamiatku v podobe jazvy na hlave. I napriek tomu neľutuje, že sa týranej Márie zastal.